Dobré ránko, niekde sme pri pred Liptovským Mikulášom, máme krásnu zasneženú scenériu. Normálne Vianoce, o chvíľku oný mrázik vybehne tu spoza stromu, obehne okolo jedličky. Jedného mrázika máme aj tu. Dobré ráno! Tak jednu ako? Na stenku, aha. Dobré ráno! To bolo také neodvážne dobré ráno, ale čakaj, také môže byť. Na stenku je taká nesmelá, to je OK, v poriadku. No a my sa presúvame do Ivanky pri Dunaji, kde nás čaká vystúpenie pre spoločnosť Metro. Tešíme sa na vás, o pol druhej nás tam uvidíte dneska, teda od pol druhej do pol tretej. A ešte nejakú chvíľočku si tu budeme vychutnávať túto tatranskú a liptovskú scenériu zimného typu. Takže pozdravujem všetkých, majte sa pekne, užite si ešte dnešnú nedeľu.